Čaute všetci, to som ja Megas, no a dneska vítam u nového videa, no a dneska je to druhá časť z YouTuber Tycoon. No a dneska by som chcel sa aspoň pokúsiť hitnúť aspoň nejakých tých 300 000 odoberateľov, najlepší milión, ale neviem, či sa to podarí, takže môžeme ísť na video. Čo by som tak mohol natočiť? Z toho mám len 200 000 odoberateľov. Ale strašne som ten milión. Ja neviem. Aspoň si tu nejaké odmeny tu mám, tak napríklad. Mám tu ako si kúpen, no tak to ma aspoň trošku potešilo. No to nič. Ja si idem pre peniaze. A dúfam, že už budem mať na túto. Neviem, kde to je. 12 000. Nevadí, tak si kúpim ten upgrader. To je ešte jeden, ale to je až za 20 000, no to nič. Mohol by som napríklad natočiť ten prank. Počkaj, ja sa pozriem. Áno, ten má dosť lednutí. Počkaj, ja sa pozriem na komentáre. Prosím, ďalšie pranky. Sem ďalšie, je to super, baví ma to. OK, no tak asi idem na to. Tak, zoberiem si kladivo a idem na koho poriadne zmláštiť. Dobre. Takže musím ešte urobiť úvod. Čaute všetci, to som ja, Megas, no a dneska pôjdeme zase opäť ako vyprankovať týmto kladivom, pretože to minulé video malo veľký úspech a písali ste tam, že by ste chceli ďalšie pranky, tak ideme na to, OK. Asi budeme vyprankovať tohoto tu žlťáka. A neviem, prečo má gate. No, to už podľa mňa krakasy, ale neviem. On je tam. Vyzerá to, že on asi avkuje, takže ja pôjdem opatrne asi zozadu. Tak to je fakt teraz super. Dobre, no tak toto sa trošku nevydarilo, no tak ideme napríklad sem. Tejto typke. Takže ideme na tej mapy. Ja on tak pôjdem ako je okolo proste. Ja nič sa nedieje. A teraz sa potom. No tak len pôjdem. Tak. Pôjde natáčať, ja ju zmlátim zatiaľ. Poď, Verona. Máme ju. Máme rýchlo, utekáme, čau. To bol dobrý prank docela. Toto sa síce nevydarilo, ale to nevadí. Toto by bolo pre toto video všetko. Dúfam, že sa vám počúva, zanechajte like, odberá, čaute. Dobre, to idem to rýchle zeditovať. To bolo dobre. Prečo to tak dlho trvá? No nič, že chcem získať konečne aj toto, neviem čo je toto proste, ale to by som to chcel získať, no to je jedno. A za chvíľku budeme mať 300 000. Tak poď. Tak. Dobre, ešte párkrát to editnem. Dobre, už je to zeditované. No ja by som. OK, mám toto. To mám taký YouTubeový koberec, no tak to je mega pekný. OK, Update TV. No tak toto je o dosť lepšia telka. Tu mám aj PS3 a PS4, nie? A tak do plazmu, no tak toto je super. Život youtubera je fakt super. No nič, ja sa idem pozrieť, koľko mám peňazí a mám tu. Čo? To už 41 000. Tak za prvé to si kúpim tento upgrader a ideme na to. To stojí až 25, ale to nevadí. O to si vyberem. Tak. 21. Poď. Ešte trošku. Konečne. Dobre, tak čo tu máme? 3, 2, 1. Jatro selfie stick. OK, no tak teraz by sme mohli natočiť.
počkaj, keď kliknem, no tak mi pribudnú odoberateľ. Ja, no tak teraz nevidím na čo natočiť. Dobre, no tak dúfam, že sa vám tento úvod páčil. A ja sa s vami lúčim a čaute. Ok, idem to postrihať. Ja už sa teším, to je strašne dobré. Hej, hej, môžeš ísť preč? Poď sa, hej, on tu chce, hej, to, čo mi tu, hej, čo tu je v baraku on? Vypadni stavať. Ježiši, on určite točil pranky, jak ja. Nevadí, ja si to kúpim laserové dvere. Tak, to sa teraz už to tak len nedostane. Keď možno áno, no to je jedno, ja idem to zeditovať. A počkať. Tak tento gauž je mega pekný. Čo to? Čo tu zase robíš? Čo tu zase robíš? Dobre, ja teraz neviem, mám nervy, tak idem na to. Idem, hop. Dobre. To bolo dobré video. Sice trošku dlhšie, ale dobre. Ten vlog sa mi fakt páčil. Tak, dobre, som doeditoval konečne to video. No nič, ja sa idem pozrieť moje peniaze a... OK. No tu 29 000. 1000 menej, ale nevadí. To je sa 750 000. Zvedavý, čo to bude. OK, počkajte. To je druhé poschodie, hej, no tak to chcem. Vykúpim ešte svetlá. Nice. No budú mať za 500 000. Update computer. Tak to chcem. Dobre, tak sa zoberieme ešte nejaké. Hop. Vole. Hop, no konečne. Tu ideme tu hore. A to je... Jeden, že on si mal kúpiť. Že tam ešte nemôžem. Máme ďalšie na prachy, ale to už teraz nechcem. Ja idem točiť. Ja chcem mať ten 1 000 000, ale neviem, či sa mi to podarí, ale chcel by som mať aspoň 1 000 000 odoberateľov. Tak. A ešte ale. Takže ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Toto sme si zahrali, to bičko a s vami lúčim a čaute. Dobre, ja ešte som sa miesto strihať. Je to docela ťažké, ale to je jedno. Ja by som chcel mať takedy editora svojho vlastného. Možno budem mať, ale to by som musel mať veľa odoberateľov, aspoň tak 1 000 000 a ešte aj veľa peňazí, lebo teraz mám pár tisíc. No áno, vyrábam dosť. Vyrábam dosť peňazí, vyrábam zvrtnú a tak. A zarábam dosť peňazí. Tak. Ja potrebujem získať ten 1 000 000, ale za chvíľku budem mať 500 000. OK, ja už chcem 500 000. Počkaj, čo? Nepíše nejaká SMS-ka, ale sa to idem pozrieť. Aha. Za 500 000 že vraj budem mať nový počítač, no to je dobré. A ešte môžete chvíľku poeditovať. Aha, tak počkaj, vlastne už nemusím. Tak počkať. Pozrite sa na tento počítač, no tak toto je o dosť lepší, no tak teraz idem natáčať nejaké tie videá. Ja tu mám jednu gigantickú obrazovku. No tak toto je pre mňa najlepší počítač. Zatiaľ najlepší počítač na trhu, čo našťastne to ešte objednal.
5 mesiacov, možno tak. Ale to som mal vtedy. A to som vtedy ešte natáčal. A to, proste to som mal odoberateľov. To som mal nejakých možno 112 000. Ale to ste nevideli, tak som to vynajal, ale že tam písalo, že malo by to mi doniesť za mesiac, ale nie, až keď budem mať 500 000 odoberateľov. Som až potom zistil, keď mi zavolal kuriér, ale to nevadí. Tak, no nič, ja si idem pre moje prachy a idem sa pozrieť, čo si môžem ďalšie kúpiť. Tak hop. Tak, 90 000 to je dosť. Dobre, tak idem tu, okej. Za 15 000. Dám dropper, tu dám ešte jeden dropper. OK, a to všetko. Dobre, no tak to spokojný. Mám ďalšie tu peniaze. No, takže ja si natočiť ďalšie vlogy. Dobre, no tak dúfam, že sa vám tento páčil, a keď áno, tak tu zanechajte like a odber a ja sa s vami učím a čaute. OK, je to hneď dať na YouTube. To bude mať podľa mňa docela dosť úspech. Ona proste navštevoval ľudí a také. No to docela dobré. Asi to tam bol jeden taký hrozný týpek, taký namyslený youtuber, čo mal nejakých skoro 2 milióny. A proste som tam prišiel a proste on vyťahol kladivo, ale to nebolo normálne to YouTubeové, čo mám ja, ale to bolo nejaké iné. Ale ja som videl, mám o dosť lepší počítač než ja, hej, ale také, bolo to kladivo za 750 000, hej. No nič. Čo máme ďalej? Update bed. No tak toto je o dosť lepšia posteľ. Mohol som ísť spať, ale nie, ja idem radšej editovať. Tak, potrebujem získať už ten 1 milión konečne. Alebo aspoň 700 000. 725 000. Ja budem takto. To je to dosť lepšie. Hop. Tak. Dobre, už mám 700 000. Tak, ešte chvíľku. Ach, ježi. Ja sa tu odrel fakt. No nie, že som tu robil asi tak 3 hodiny a máme to 1 milión odoberateľov. A pozrite sa, máme tu zlatý golden button. Počkajte, to si musím vyfodiť. Tak, nevedel som, že takéto číslo veľké, takedy dosiahneme. Chcel by som ešte viacej, ale ďakujem vám veľmi. A pozrite sa, čo som dostal za to, aké odmeny. To je fakt dobre. Život youtubera je fakt super. Ďakujem vám za sledovanie, za to, že ste ma tak veľmi podporili. Ja sa s vami lúčim. Dajte mi like, odbery a čaute.